je vážne jednoduchšie. No, ja vôbec neviem, o čom hovoríš. Ale otlačený rúž na lici muža. To je vážne sexy. Hej, a teraz pre koho? Som ti povedal, že toto nie je nejaký tvoj adrenalinový rejs. Na takéto výstrelky naozaj nemáme čas. Mrzí ma to. Na toto som ťa sem nevolal. Som povedal, že ma to mrzí. Čo pozerať? Vládza nás skoro pustil voľným pádom do 15-metrovej... priepasti. A kde je Sofia? Satelitné veci sa delokalizovali, oni sa pokazili, lokálny smer, oni išli... Mária! Tam. Chceli sme otestovať priepustnosť radonového filtra, tak som ich poslala do tej prvej kopy. Detekovala som isté anomálie. Anomálie, presne toto. Počúvaj, toto myslíš vážne? A ty myslíš vážne tento tón? My sme nič neurobili. Však, Brady. Že sa krásnym ženám podobá. Najkrajšia si, keď sa trochu potkneš. Čo to tepeš? O ten kameň, ktorý v ceste stál. Ježiši, toto čo napísal? Vždy, keď sa ma v takej chvíli dotkne, duchu vzávam ťaku robská. Na každý deň máš prekvapený pár, stále krajší pár, kde stretám. Na každý deň máš prekvapený pár, stále krajší pár.